Ja neviem, prvé hry budú ešte na piču, asi kým sa rozhoram, ty kokos. Fantol, ďakujem ti strašne moc za followik. Ďakujem ti veľmi pekne. Čo neviete vyskočiť? Žebraci, ďakujem strašne moc za followik. Ten ťa to dúfam, že sa budeš baviť, bro. Čo chápeš, oni tu nevedia vyskočiť dnuka, ty kokosa, pritom to je také úplne easy. Nechápem, čo je na tom, že tu nevedia vyskočiť. Žebraci, halo, takto, ty žebrak. Halo, sem, normálne. Skočíš takto a hop. No prčic. Počkaj. Už sa mi nepodarilo. Tam sa dá úplne jednoducho vyskočiť. Ideme si zastrieľať asi do bejsky. Áno, ideme zastrieľať do bejsky asi. Troška rozstrieľať sa tieto prvé hry. Malinko. Poďme na to. No, dúfam, že mi nepôjde na moje miesto niekto. Dúfam, že mi na moje miesto nikto nepôjde. Koľko vás tu je? Ježiš, jak židov. No, a už sa mi tu krúti jeden. Ide na moje miesto? Kámo, ani nemyslí na to. Ani na to nemyslí. Ani na to nemyslí, to je moje miesto, ty šebrak. Prečo toľko ľudí padá na to miesto? Pretože Vlado Sosnovka je najviac nabitá lootom. Sosnovke môžeš nazberať najlepší loot väčšinou. O, ty kokos, osmičkový skop, akože Akar, osmičkový skop. Ty kokos, druhýkrát, druhú hru po sebe. Osmičkový skop mám, hneď, aj Kar. Snipera za ním, ty kokos, akože to je niečo neskutočné. Okej. Dobre, okej, idem skúsiť pozrieť, no ale tak s Karom jedine na diaľku, hen to nemôžem nič riešiť, nuka, že by som mohol nabehnúť, nemám ani ony. Okej, ideme sa pozrieť teda dozadu do týchto hangárov, tu máme autíčko hneď. Zóna bude úplne na opačnej strane, okej. Takže by bolo najlepšie asi pozrieť ešte tieto hangary, či tu není nejaká MK alebo niečo takéto. To vyzerá úplne čisté. No, Vesta. To je super. A trojkový baťoch, výborný. A energy drink. A predsa tu niečo bolo.
No máme kalacha. Super. Ó, MEčka. Kalach alebo MK, kalach alebo MK. MK. Ide loot, takže by sme ho mohli ísť skúsiť jebnúť. Kde pôjde? Kde ho hodí? Tak už ho vyhodil. No, tak ho už vyhodil. Tak nič. MK jednoznačne, no, ale táto MK není tak dobrá ako tá ona, tá klasická štvorková. M416, tá je pecko, ale táto není až tak dobrá. Bereme toto a prílbu trojkovú jednoznačne bereme. To není o čom. Trojková prílba, ešte trojkovú vestu a závodov. Tento týždeň má byť veľký update a pridajú nové zbranie. Neviem, nečítal som nič o tom vôbec. Tak nech spravia. Nech len udržujú túto hru, pretože to hrám vo veľkom, takže... Už mám nejaké 157 hodín nahratých, takže... Nech to len krásne sa starajú o to. Ja budem len rád, mňa to len poteší. Ak je dobrý skop, tak sa dá... No hej, dá sa, ale vravím, že jen tá druhá MK je lepšia o mnoho, keď máš oné aj scope štvorkový, tak je aj účinnejšia a je o mnoho presnejšia ako táto M16. Koko, to je z jednej, z druhej strany. Tam je v tom baráku jeden, ten tam bol druhý. Neviem, kde je. Zoberiem len toho jeepa, mám na haku. Mám iba 3 naboje do toho kara. Už mal padnúť, no však toto, ale však dostal dobrú šupu, však ono. Len... Nechápem tomu, že proste, že nepadol, lebo ako s tým karom, keď dostane takúto bombu. No a záleží, či mal vestu. Pokiaľ mal vestu typek, tak nemusel padnúť hneď na jedno ráno, lebo ako nedal som mu na hlavu. Kurva drat. To sú žebráci proste, oni budú hentam zakempení s potom za oným. Cez ten most akože neprejdem, určite si myslím ja. Lebo proste, oni sa tam zakempia. A teraz budú čakať špeciálne na mňa. Pretože vedia, že som po nich strieľal. Takže tam bude na moste určite pretlak nejaký.
Nie, myslím, že paradajkový, ale... Niekto tam beha na motorke. Zobral džipa. Koko, to je také krivé ten oný. Se s tým holografickým to je úplne... Neviem sa s tým trafiť nikdy. Ale co pak to tu je za profi play? To není profi play, kamo. To je koprik, to je proste len momentálne shit play. Pretože to je len druhá hra moja dneska. Takže to je len shit play. Uzerať nakazený. Drevo, ahoj, dobré ránko ti prajem. Ahoj, ahoj. Dobre, dobre, kopík, hej, to sa mi páči na tých motorkách, že jen tak vykopnite proste vonku, to je úplne super, to sa mi páči zasa. To je zasa haluška, to sa mi páči. Proste ideš ty kokos na motorke a ona BUM, také saltičko dozadu krásne, si zaletíš úplne jebovo. To je popičovka. To sa mi zasa strašne páči na tých motorkách. To je také halúzne, také smiešne, srandovné. Zase na tom sa viem vždycky pobaviť, keď proste spravím nejaké salto na tej motorke alebo niečo také. Buzerant. On mi ujebal džipa. To je skurviak. Ty kurvo. Chápeš? On mi príde tu na, on mi zoberie džipa a utečie do prdele. To je buzerant. Nakazený. Jaj, no pozdravil som do piče a už po mne jebu. Pozdravil som, neviem, vieš, že... Pri tejto hre proste strašne snažím sústrediť, vieš, drevo, tak niekedy proste ľudia si už na to zvyknutí, že si nevšimnem niečo v štete, vieš, tak prepač. Proste stáva sa to normálne, proste keď si sa chceš sústrediť na nejakú hru, tak myslíš nejaký ten komed alebo niečo v štete nejakého človeka je, takže na to sú už ľudia zvyknutí normálne, ja si myslím, na tých streamoch celkovo, takže... Ja som to už upozornil veľakrát na to, takže to je... To je normálka. Ty kokos, ale mám strašne málo nábojov. Nemám vôbec náboje. Úplne minimum nábojov mám. A ja s Karom neviem hrať, to je na prd. Potrebujem skôr SKS-ku. Už taký niekto pozdravil. Koho, počkaj, čo, v pohode divoch, preto sa pozdravím pre istotu 10 krát. Jasné, Kiko, pohode, ja určite si to všimnem, keď napíšeš 10 krát, tak jasné. Ahoj, Kiko, zdravím ťa. Hm.
snad vôbec nikdy nemiela vyhazovať. Bugina? Bugina ma nevyhodila ešte ani raz, tak neviem. Bugina ma ani raz nevyhodila. Toto neviem o tom. Do piče, idem. Do piče. Ej. Kurva jedna. To piče, toto som nechcel. Jaj, keby sa mi neprevratila na dači, by som prešiel na druhú stranu, jak nič. Na dači by som prešiel na druhú stranu, jak nič. Dobre, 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 ale bol som kľud už. No, že by to bolo spawny, tá už timeouty netajú. To by ste rád, že to spawny dlho nebol. To je moderátor, jak lusk. Horší už jen VSS. VSS-ka je super, VSS-ka je super, ale celkovo má slabé naboje. To je na tom. Ale je výhoda toho, že máš proste tlmič a ony. Len nevýhoda je to, že má to ste šitné naboje do pištolky. Kokot. Keby ja som ja vedel s týmto trafiť, že? Ja nemám naboje, aby som musel niekoho jebnúť. Nemám naboje vôbec. Nemám totálne náboje, nemám totálne náboje, to je prdedy. Ah! Aha, ide tu. Vidím ho, má tlmič, vidím ho. Ide dolu pod most. Ide ku airdropu. Niekto hodil niečo, nejaké hovno hodil niekto.
Tým mostom čurák bol desi. Tu je. Daj mi ten tlmič. Dvoha, on nemá. Na čo má tlmič teda? AR-ko, a má ho. Pokom jebe, pokom jebe. To piče, aha. Buzara, nevidím ho, nevidím ho, nevidím ho, nevidím ho. Kde? Aha, to je ten druhý za tým kameňom. Už ho vidím, čuráka, už ho vidím. Zauzem, rýchlo. Easy win! Vlado nemôže ho zabiť gaz, pretože ho musí zabiť divoch. Chápeš? Easy peasy lemon squeezy.